Ja som teraz nedávno oslavil rok v manželstve a to je najhorší čas proste, keď ste rok ženatý, lebo to ešte máte nádej. Je to na piču, lebo ešte stále máte nádej, že akože veríte, že dve bytosti dokážu splynúť v jednu entitu, mať rovnaký humor, rovnaké názory, proste akože nenormálna fikcia, hej? Ktorá akože ťažko niekto uverí. Na to, aby ste tomu verili, potrebujete takú vieru, jak má, ja neviem, Kotlebov logopéd, hej? Pán doktor, ja to dám. Sa naučím klasne ospávať. Piče, jasne. Nie, naozaj, sú ľudia, ktorým táto vec a napríklad vydrží, že celý život. Že normálne, akože táto nádej, že splynuli sme v jedno. Spoznáte ich jednoducho, majú kurva spoločný profil na Facebooku. To je pekličko, to je proste, že majú tam dve fotky a väčšinou sa volajú Jožko a Betka Naivňákovci.